Kúpeľná dvorana. Kúpeľná dvorana. Tam sa uskutočňujú všelijaké podujatia. A kde býva ten filmový festival? Tam. Tam? Ne, to je video. To je kultúrny dom. Áno. Reštianskú tepliciáne filmový festival. Artium sa tomu hovorilo. Trošku známe to aj. No a že nič tu nemáte, mať to Artium. zlaté, oni sa dajú odfotiť. Tak áno, to je video. Čo no? A kam sa chystáte? Študovať Tremavičky. Umelecká v Trenčíne. Poďte na geografiu, babi. Na nekonečnom nápade to tak. Dobre, no. To nejaké spestrenie konečne. Dnešného dňa. Nie. Chcete povedať, že ste znudené? Hej. Naozaj? Poďte do školy. Ideme do vinotéky.